Po veľkom úspechu videa o tom, ako zistiť, či sa jej páčite, sme sa rozhodli urobiť mužskú verziu. V tomto videu si povieme 6 znakov, ktoré vám pomôžu zistiť, či sa mu páčite. Každé dievča raz za čas rozmýšľa nad tým, či sa aj ona páči danému chlapcovi tak ako on jej. Veľakrát sú znaky skryté, no s pomocou tohto videa ich budete vedieť lepšie rozoznať. Číslo 1. Sledujte reč tela. Ako prvý sme museli uviesť najhlavnejší znak zo všetkých. Ako sme už uviedli veľakrát, pomocou reči tela viete zistiť neskutočne veľa vecí o danej osobe. Asi najhlavnejší znak, čo sa týka reči tela, je zrak. Všímajte si, či sa na vás pozerá. Pokiaľ sa na vás často pozerá, môžete predpokladať, že sa mu páčite. Rovnako aj keď sa váš zrak stretne, pravdepodobne sa usmeje alebo uhne pohľadom. Pokiaľ dokáže udržať očný kontakt dosť dlho, môžete si byť istá, že sa mu páčite. Ďalej si všímajte pozíciu jeho chodidiel alebo rúk. Pokiaľ smerujú ku vám, venuje vám pozornosť a je veľká šanca, že sa mu naozaj páčite. Rovnako si všímajte, ako sa správa, hneď potom, ako vás uvidí. Niekedy to trvá len sekundu alebo dve, ale je to veľmi dôležité. Všímajte si, či sa upraví, či si napraví tričko, upraví vlasy, alebo si len napraví kravatu. Toto svedčí o tom, že sa stará o svoj vzhľad vo vašej prítomnosti a chce na vás napôsobiť. Číslo 2. Všímajte si správanie jeho kamarátov. Spomente si na situácie vo vašom detstve, kedy ste spolu s kamarátmi stretli niekoho, kto sa vám páči. Začali vykrikovať hlúposti, začali vás podpichovať a podobne. To isté funguje u mužov veľakrát aj v dospelosti. Rovnako ako dievčatá, aj chlapci si veľakrát hovoria skoro všetko. Pokiaľ stretnete daného chlapca s kamarátmi, všímajte si ich reakciu na vás. Pokiaľ ho začnú postrkovať, podpichovať, vykrikovať z prostosti, je isté, že vedia, že sa mu páčite, pretože im to povedal. Pokiaľ stretnete jeho kamarátov bez neho, všimnite si, či sa pousmejú, žmurknú, alebo iba postrčia jeden do druhého a ukážu na vás. Číslo 3. Robí si z vás srandu? Teraz nemáme na mysli, či vás šikanuje alebo niečo podobné. Jemné provokovanie alebo podpichovanie veľakrát znamená to, že sa mu páčite a chce vás rozosmiať. Ak viete, že sa správa rovnako aj v prítomnosti ostatných dievčat, je šanca, že to je proste len jeho osobnosť, ale pokiaľ sa takto správa len k vám, môžete sa spoľahnúť, že o vás má záujem. Číslo 4. Má záujem o vaše záujmy? Ako náhle si všimnete, že sa daný chlapec zaujíma o vaše záujmy, síce ste predtým netušili, že by ho to zaujímalo, pravdepodobne sa mu páčite a chce na vás urobiť dojem tým, že mu to ide tiež dobre alebo s vami len chce tráviť viac času. Číslo 5. Dotýka sa vás? Celkom jednoduchý, no dosť závažný znak. Všímajte si, či sa vás dotýka. Či už sa vás snaží objať pri akejkoľvek príležitosti, alebo si len na vás položí ruku. Ďalej môžete sledovať, ako sa správa, keď sa ho dotknete vy. Uhne sa a odstúpi ďalej, alebo naopak zostane, alebo príde bližšie k vám. Týmto znakom sa úplne ľahko prezradí, či sa mu páčite alebo nie. Číslo 6. Všímajte si správanie počas rozhovoru. Dôležitá vec, ktorú by ste si mali všímať, je jeho pozornosť pri rozhovoroch. Počúva každé vaše slovo, reaguje na vaše otázky alebo sťažnosti, týmto veľmi ľahko zistíte, či mu na vás záleží alebo sa mu páčite. Rovnako môžete skúsiť povedať niečo tichšie ako obvykle a uvidíte, či sa nakloní bližšie k vám, aby vás lepšie počul. Všimnite si, či sa odtiahne naspäť potom ako dopoviete alebo ostane blízko pri vás. Takže toto je všetko z dnešného videa, sme radi, že ste si ho pozreli až do konca a dúfame, že vám pomôže s vašim pochybovaním o tom, či sa mu páčite. Ak by ste mali akékoľvek otázky, určite ich napíšte dole do komentárov a radi odpovieme. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.